Takže vítam vás pri komentovanom zázname z veľkej ceny Rakúska JVM Online Liga. Pretože včera nastali nejaké problémy, neuložilo nám livestream, takže dnes to bude zo záznamu. No a poďme na to. Jazdci majú druhé kolo. Prvého máme Denisa Zeťáka, druhý je Ricardo Di Leonardo, tretieho máme Danka Pastora, štvrtý je Robo Ecker, piatého máme Tomáša Kučeru, šiestého Federica Di Leonarda, tu máme Pavla Králička na 7. pozícii, na 8. máme Vladimíra Maliara, 9. je Tomáš Kutka, Karel Baško dostal stop and go, zauliatý štart pravdepodobne, už je 11. No a 10. máme Stana Votypku, poďme sa pozrieť dopredu. Tu ako môžete vidieť Federico dobieha Denisa Zeťáka, no dobieha, drží sa ho, máme druhé kolo závodu prvého, race 1. Uvidíme, či Federico bude mať na Denisa Zeťáka v tomto závode. No a kde sa nám prepadol Federico, to bol Ricardo, kde sa nám prepadol Federico, že bol pred Vladimírom Maliarom. No a uvidíme. Tu máme Stana Votypku, kružiaceho na 10. pozícii. Karel Baško, ktorý strieda tie týmy, ako sa mu zachce. No a poďme sa pozrieť dopredu. Tu máme celkom malé rozostupy medzi jazdcami. Ricardo sa drží stále Denisa Zeťáka. No, Robo nám krúži na 4. pozícii. Tomáš Kučera je 5., Pavel Králiček 6., ale Tomáš Kutka dobije. Toto bola rana. Poďme si to pozrieť z záznamu. Z Tomášovho. Tomáš nedobrzdil a nabúral tam do Federika. Na neho nepočkal. Takže Tomáš Kutka sa dostáva škaredým spôsobom pred Federika, ale Federico si bere späť pozíciu, Tomáš ho asi pustil. Tu nám už Stan Votypka dobieha túto dvojicu. No a tu máme Karla Baška, krúži posledný, 11. Tu Tomáš Kutka v problémoch. Máme Vladimíra Maliara, krúžiaceho na 7. pozícii. No a poďme sa pozrieť dopredu, ako si počína Ricardo na Zeťáka. No ako vidíte, stále sa ho drží. Zeťák bol trochu široký pri výjazde. Ricardo povedal, že nebude darovať Dankovi Pastorovi, no myslel to asi na všetky, že ani jednu pozíciu sa bude bojovať o titul, že chce zabojovať o titul Ricardo. No a tu máme Roba. No a tu nám Vladimír Maliar dobieha Pavla Králička trochu.
Uvidíme, či mu to vyjde Vladovi obehnúť tohto skúseného staršieho pána menom Pavel Králiček. No a tu máme Federika Leonarda, je to brat, Ricardov brat. Tomáš Kutka na peknej 9. pozícii, tak je to síce predposledná pozícia, ale je to proste na klávesnicu dobrá pozícia. No a poďme sa pozrieť dopredu. A Tomáš Kučera v problémoch. Poďme si to pozrieť, čo sa tam stalo. Pardon, Stavo typka. Tu išiel a skrátil si šikanu. No a tu dostal šmik. A Stavo typka nám odstupuje do závodu. Takže Stavo typka odstupuje z 10. miesta, takže Karel Baško by sa mal posunúť dopredu. Tomáš Kutka nie, ten bol pred ním. No ale tu Pavel Králiček, Vladimír Maliar obehol Pavla Králička, čo sme nemohli vidieť. Tu je problém nejaké z grafiku, že Vlado keby nemal kapotu. Robo nám krúži stále na 4. pozícii. Danko Pastor 3. No a Ricardo sa nám stále drží. Denisa Zeťáka. Uvidíme, ale myslím si, že Ricardo asi na Zeťáka nemá v tomto závode. Uvidíme, čo povie druhý závod. Tu máme úradujúceho šampióna tejto série VTCC 2013 Danka Pastora. No a poďme sa pozrieť ďalej. Tu máme samotného kružiaceho Tomáša Kučeru na Seate, na jeho Leone, bielomodrom. No a Vladimír Maliar uchádza Pavlovi Králičkovi, ale tu sa nám schyluje k súboju na diaľku, kde Federico je 8 a bude sieť 7. Králičkovú pozíciu. Takže uvidíme. Tu nám títo dva jazdci krúžia osamostatnené. No a poďme sa ešte pozrieť dopredu. Ricardo ako si počína. Tam je stále ten istý rozostup. No ale Federico bude určite chcieť 7. pozíciu Králičkovú. Určite ho bude chcieť. No a tu si vychutnajme súboje Federico versus Pavel Králiček, boj o 7. pozíciu. Ako vidíte, Federico je už strašne nalepený na ňom. To súboj dvoch Chevroletov. Určite si nebudú darovať ani meter na trati. No a Federico sa dostáva cez Pavla Králička na 7. pozíciu. Takže Federico je to tam. 7. pozícia.